Na čo to točíš? Lebo sa aj bojím, že si budova buchne do zadku. Kusne. Odo mňa Stela. Stela. to máme všetko. Stela, to nedám. Na daňovom že to mám starý list vlastníctva, že ešte ako keď to bol ako pozemok, vieš. A že teraz vlastne už je to ako Nepodráždi Jonina. A sa pozera ku mne. Serete? Ona to podľa niečoho... No nie, ja by to neplatila, lebo to sa ráta od dňa listu vlastníctva, alebo skladu, ale nemá Takže pre nič. mňa je to horšie, vieš. Lebo stavebný pozemok sa viacej platí. A tento rok ešte nie, ale na tento rok už áno. Už aj minulý rok... Sice nie, aj tak by ste neplatili. No teraz môžeš, lebo je obidvoch vidno. Vzhľadom nebudeš nič platiť, lebo som bol 15 rokov. Záleží od obce. Áno, ja som to čítal. Záleží to od obce, naozaj. Fakt, má pravdu, áno, toto záleží od obce. To není do Novostavská oslobodená od dňa. Ale Jak pozera na teba ako policaj, vieš? Toto je právomoc. Alebo na superhrách, jak jej pozeráš. za nový dom, ale tak... Alebo nenachoď troška bližšie. Vyskaž to na tebe. No budeme platiť. Alebo to je jak, vieš, ty musíš sa pozerať na ňo, vieš, to je superhrách. Pozeraj sa jej, musíš sa uhnúť. Lenže ona toto, keď sa pozrie do očí. 20 korún, my sme... Tak ona je počúvaná. A že to je také isté, vieš, čo je na superhrách, sa musí pozerať na kozy, otočiť sa. A to je to isté. No zavolaj Junina. Kde je? Kašle na teba. Kde je? Tu leží. To bola brať Za dom neplatí, lebo 15 rokov som oslobodená, ale za pozemok platí nejaká... Vrčí. To už záleží obec, akú má tú tarifu na meter štvorcový. Áno, lenže dodne sa tam geometrický plán, keď je zlý ten... teraz 30. Stela. Dievčata, choďte hore. No, choďte, Mišele, do izby. Môžu ísť, môžu, choďte. Aj tam môžu Môžete ísť. Alebo do Hostovskej? Môžete ísť, choďte kam. Tam máte aj televízor. Ja neviem zapnúť ten internet. Tak na ten deň tam nemajú čo chodiť.